79. výročie Slovenského národného povstania si v Brezovej pod Bradlom pripomenuli pri dvoch pamätníkoch. V piatok popoludní 25. augusta si pri pamätníku Jána Reptu na Vajanského ulici položením kvetov uctili pamiatku obeti Slovenského národného povstania, ale aj celej druhej svetovej vojny zástupcovia mesta, základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Brezovej a obyvatelia mesta. Velebím ťa, chlieb každodenný partizánsky, tvrdý ako skala, čierny ako žúžoľ, v triaškách nadšenia, v handrách hladu, zimy, utrpenia, predsa chutný, posolený krvavým potom kliatej minulosti, voňajúci ružovým zajtrajškom. Živ našich partizánov, tam vo vysokých horách, v dúpetách líšok a vlkov, v údoliach zapadlých, v roklinách, a dávaj im silu víťazných rúk trhať a lámať putá, ktoré hrdúsia ich bratov. Po básni v podaní poslankyne mestského zastupiteľstva Evy Ušiakovej sa prítomným prihovorila zástupkyňa primátora Brezovej Silvia Čuvalová, ktorá v príhovore oslovila aj mladú generáciu. Je nevyhnutné pripomínať si tento sviatok, aby nevymizol z našej pamäti. Je dôkazom toho, že naši predkovia sa sami rozhodli a nebáli sa vziať svoj osud do vlastných rúk. Na sociálnych sieťach sa dnes otvorene šíria príspevky podnecujúce k násiliu, ktoré klamlivou propagandou vnášajú do spoločnosti chaos. Prekrúcajú historické súvislosti a tvária sa, ako by boli viac záležitosťou názorov ako faktov. Veďme preto prosím mladých doma, v rodinách a v školách, k tomu, aby chápali, kam môže dospieť fašizmus, a učme ich tolerancii. Nech je pripomienka 79. výročia Slovenského národného povstania predovšetkým vyjadrením našej vďačnosti za obete, prinesené pre naše dobro, život a slobodu. A ja vám chcem všetkým prítomným poďakovať, že ste sa prišli pokloniť hrdinstvu tých, ktorí bojovali a padli za našu slobodu. Česť ich pamiatke. Podvečer pokračovali oslavy Slovenského národného povstania pri pamätníku vo Dôloch, kde po položení kvetov a príhovore zaspievali členky babského spolku z Košarísk a večer ukončil spoločný táborák. Ten celú noc ide spať s partizánom, musí stráž držať. Staňal som, slovenského rodu som, duša moja. Staňal som, slovenského rodu som, duša moja. Z tej jedličky dve hrdličky na tú lúčku. Ja som Slovák, ty Slovenka, podaj rúčku. Rúčku ti podávam, tebe verná ostávam, duša moja.